OK, vítajte raz v neviem ktorom vlogu. Práve sme pri koňoch. Jak sami vidíte, že sú tu balíky slamy a naše zmrznuté nosy. Čakáme na trénera, ktorý príde okolo 10, lebo my sme debilné a prišli sme o... A tam sú koníky, jak sami vidíte. Je ich 65, lenže práve ich tu nevidno, lebo niektoré sú niekde na výlete. Je nám tu dosť fajn. Čo? Neviem, čo hovorí, ale... No jo, len kam nepovyberať. To si sadnúť. Trochu upraviť. Ale mega veľká, ne? Svoj. No. Je také byty, Je to kus zima, ale teplejšie ako vonku. No ty hlasovala, když je zima, ale teplejšie ako vonku. My zahráme mluví do sněhu, toto sněhu. Do slamy. Daj sem! Jak exoti. Zahrývame nohy v slame. Jo, nemáte servietku? Dělám to, co mám. Fuj, to čo je? Hovno! To je... hovno. Tá, díky. Dáš mi servítku? Ale psia. Dáš mi servítku tiež? Počkej. Nakoniec smrkám. Áno, vaša milovaná je chorá. To myslím akože seba. Ale ju nedočítá. To je Natalia ináč. Ďalejme sa od hovna. A nacháme servítku do... Vyber to. Nie. To nie. Ale dobré. Tak som to vybral. Jak sa si nedá vybrať? Oni som si ďury. Dám okno oči, no to nejde. Mar, hrozo strašné. Počkajte, dám svoj mobil. Oni išli ku stajni. Išli ku stajni. Stojí Milton a takto. To sú naše milované balíky slamy. Naše konie. Ideme teda, ideme. Jeden. Malá Natalia. Ja platím. Jak matka čo prska. OK, no my sa ešte potom ozveme. Čauky.